Je približne polovica leta a to je čas, keď viacerých z nás trápi skôr to, ako usy poskladá labute z obliečok v hoteli v Hurgáde. Čas, keď sa asi 180 cyklistov preháňa v umornom teple po francúzských kopcoch a čas, keď ani Novak Djokovic nestačí už na mladé tenisové bunky Carlosa Alcaraza. Je to teda ideálny čas, keď sa môžeme rozprávať o hokej. Som rád, že sa o hokej budem rozprávať s Tomášom Prokopom, redaktor denníka Šport, ale to je veľmi také striedne pomenovanie si takým vzorom pre novinárov, idolom pre novinárky. <laughs> <laughs> Hokejový guru Tomáš Prokop, ktorý o hokeji vie absolútne všetko. No, guru je podľa silné slovo, ale, ale taký trošku insider, že vlastne snažím sa to robiť trošku inak a, a taký, no, niekto hovorí aj hejter, ale <laughs> ja som hovorím, že musíme sa snažiť byť objektívni, vie, že keď, keď, je niečo dobré, je niečo dobré, keď je niečo zlé, je niečo zlé. A, uh, mám taký pocit, že pekne si to pomenoval a ja som si zapol, aj teba <laughs> som si zapol trošku v tomto, na, na, na Tour de France a také veci, ale normálne z toho hokeja sa stal celoročný šport. Ty si, keď si to hrával ešte ako decko, nie, že to leto si mal leto Nám a teraz... zakazovali chodiť na led v lebo to neexistovalo. Teraz partičky fungujú stále. Hey, a teraz proste ľudia riešia všetko možné. Vieš, že riešia mladých, Niekedy, podľa mňa do 17 rokov si nevedel, že nejaký chlapec existuje, pokiaľ to nebol talent Gaborik. A teraz pomaly od 15-14 rokov všelaké mená, Teokýš a neviem čo mi tam, tam, tam vyskakuje, <hým> že, že proste neviem, zmenilo sa to, zmenil sa ten pohľad a podľa mňa ten hokej ľudia tak sledujú viac ako, ako to sledovali predtým. Že, že už trošku sa vyrovná v tomto futbale nielen nie popularitou, ale aj tým, ako, ako ľudia chcú vedieť všetky tie informácie. Páči sa mi, že si nazval seba hejterom, to si potom moja cieľovka, lebo ja ako športový, hokejový komentátor veľmi často čelím podobným názorom, teda, že fandím tomu alebo onomu. Teraz ale je priestor, aby ste si povedali svoj názor a som veľmi rád, že sa môžem takto dosobniť. No a tá prvá... A máš oblek. Áno, áno, to hneď zvezuje, vidíš, ani bez kravaty hneď to je lepšie. Je dôležité, aby sme si povedali, čo bude v podstate našou dnešnou témou. No a to, že pred pár týždňami sa odohral draft, si určite všetci všimli, no ale musíme si to rozobrať trochu nadrobne, pretože je to draft do NHL, do najlepšej hokejovej súťaže sveta a je to niečo, čo zaujíma čoraz viac Slovákov. Pred tromi rokmi nikto na Slovensku nemal ani poňatia možno, čo je draft, teda mimo toho úzkeho hokejového okruhu po Vlaňajšku. Ten tohtoročný pútal veľkú pozornosť. No a bol to draft, ktorý Môžeme nazvať, že bol jeden z najúspešnejších. Myslím, že najviac hráčov v prvom a druhom kole vôbec historicky sme mali draftovaných. Takže púta to pozornosť, ale čo ti napadne ako prvé, keď sa povie draft 2023? No prvé, čo mi napadne, je ten počet tých 8, 8, 8 hráčov a tak si mi trošku, keď som sa nad tým rozmyslel, že pred takými 3-4 rokmi, keď si prišiel na tie slovenské za niektoré zatuchnuté, tak tam pomaly osviežovať vzduchu pohyb používali, keď prišiel scout a pozývali ho do najlepšej reštaurácie v meste a dali, dali mu tam vyjapisalónik. Teraz vlastne sa to úplne zmenilo, že tí scouti neobchádzajú tú slovenskú ligu. Normálne, že prídu na tie zápasy a dokonca hľadajú aj takých tých hráčov z druhého sledu. Že, že to číslo 8 podľa mňa vypovedá aj o tom, že nie len tie supertalenty, vie, že vlastne, vlastne ty sa vieš zviezť na tom. Ako sa napríklad predokon rokom zviezol trošku Adam Sikora, ktorý si to ako zaslúžil aj tými výkonmi a tým jeho úžasným príbehom, ako sa dostal na majstrovstvo sveta a všetky tie veci. A teraz vlastne tým spôsobom sa proste aj tí chalani posunuli. Vie, že, že áno, Dalibor Dvorský, to asi širokej verejnosti aj športovej mm. vieme to meno, ale taký Juraj Pekarčík podľa mňa pred majstrovstvami sveta do 18 rokov to možno tušil len vnitre, kto to je. Asi áno, máš pravdu a možno v tomto smere je trochu smutné, že tí skauti, ktorí prídu zo Zámoria, tak veľakrát sú to Slováci alebo Česi, ktorí scoutujú pre NHL, ale musia zažívať tie podmienky, ktoré sú na našich štadionoch. Nehovorím o tom vyslovene ísť na záchod, to je tiež kus odvahy <laughs> na našich štadionoch. Napriek tomu, že to prostredie možno nie je také, na aké sú oni zvyknutí zo Zámoria, tak predsa len sa dokážu vytvoriť aj tu talenty, ktoré potom môžu byť konkurencieschopné aj v zahraničí. To ano, to áno. A tí scouti, im sa zase páči tá atmosféra, vieš, že ten európsky fanúšik je taký zanetenejší ako v Amerike, vie, že proste tam musí, že tam majú dva pokriky, vie, defense a neviem čo, ako sa ten klub volá a tam, tam sme skončili. A vlastne to, to, toto majú radi a potom, vieš, sú z toho všelijaké smusné príhody, ako so Steve'om Meisermanom cez majstra sveta do 18 rokov v Novej vsi, keď, keď hľadal zubnú kevku v do, v záhradných potrebách a podobné veci. Uh, ale myslím si, že oni, sú, oni, oni idú hlavne kvôli tomu hokeju a plus pár tých e, nejakých miest sa už dostáva do toho povedomia, že napríklad Nitra je v tomto skvelá, vej, že vlastne treba vyzdvihnúť robotu Tomáša Chrenka. On má perfektný čuk na mladých hráčov a vie ich tam doniesť a tým, že, že mali vlastne dvojku draftu Šimonovi, neviem, co Adam Sikor, Adam Sikoru, teraz Juraj Pekarčík, tak tým pádom proste tam tí scouti prídu a vieš tam predať aj tých ďalších hráčov, ktorí, ktorí sú, ktorí, sú, šikovní, vieš. No draft je síce jedna vec a nie je to vždy tou pozvánkou do veľkého hokeja. Musí si samozrejme ten hráč vydobiť miesto. Nie je niekedy dôležité, či si draftovaný v prvom, druhom kole. To tebe pochopiteľne vysvetľovať nemusím. Ale mám pre teba veľmi zaujímavú otázku. Keďže som ťa oslovil ako guru o hokeja, tak povedz mi, kto bol posledný draftovaný hráč tohto ročného draftu. Posledný draftovaný? Nie Slovak, samozrejme, to nie je až také... Teraz to som... Okay. Že Maroš Jedlička je bol okay. skoro posledný. Ježiš, tam bol ten... Tam bola aj tá super story okolo toho, nie? Že počkaj, tam bolo... No ale teraz teraz Dostal si ma teraz... No, nie sa, nie sa, kanadian Tyler Pedl, 224. miesto do Kolumbusu, hráč, ktorý hráva v juniorke. No V každom prípade byť posledný je niekedy super. Hej. <laughs> možno lepšie, zapamätateľnejšie. Nie je to 150. miesto, ktoré sa u nás dobre pamätá pred voľbami, ale aj 224 je fajn. <laughs> no ale kto bol teda jednotka? To je jasné, že Conor Bedard absolútne zvalcoval všetky rebríčky. Už možno 3 roky dozadu sa vedelo, že bude jednotka, alebo možno aj viac. Jednoducho už keď mal 14-13 rokov, tak ano. sa hovorilo, že to je top talent, polámal rekordy v Regine. Ja som si napísal tie údaje 143 bodov v 57 zápasoch, tak to som nemala ani ja za mladších žiakov. A to som bodoval, pozor. No v každom prípade rozdielový hráč, budúca hviezda. No a teraz je tá otázka, aby ty si vyhodnotil, či je lepší hráč poslednej dekády. Conor McDavid alebo bude Conor Bedard? Je to zaujímavé, lebo napríklad iba tak, čo beriem zo začiatku kariéry, si myslím, že vlastne Conor Bedard je lepší strelec. Že McDavid sa na toho strelca až vypracoval a teraz vyhral, vyhral aj najlepšieho strelca v NHL. Trošku u Bedarda som, som zvedavý, ak sa vysporia s tým, že je nižší. Akože majú v Amerike a v NHL majú radí aj teraz tých nižších, šikovnejších hráčov, ale v play-off sa zase ukazuje, že potrebuješ tých urastenejších, väčších, ktorí sa vedia presadiť a v tomto McDavid proste tú rýchlosť a všetky tie veci má. Rýchlosť na tom bedard úžasne a strelu ma proste parádnu. Ale keby som si mal tipnúť, tak podľa mňa nebude úplne nebude lepší ako McDavid, ale možno sa budem míliť, lebo McDavid je aj skvelý tvorca hry. Ale ten Bedard je úžasný, veď. akože nemusíme aj Slovákom pripomínať to, čo, to, čo aj proti nám. Akože tam už len tá... Spomeniem si, ty sa keď si hrával, že, že tréner vás vždy bičoval, že daj, daj, si maximálne neviem, 40 sekundové striedanie, aj keď ste boli mladší. A ten chlapec, ja som mal pocit, že bol minútu a pol na vlade. a ešte, ešte dvakrát sa dostal z pásma, potom späť do pásma, povyzvrtal tam celú obranu na čele so Šimonom Nemcom a ešte dal ten gól. Akože... Strašne ma taký ten, on má v sebe taký ten killer instinct, taký mm -hmm. ten, vieš, že zabíjacký, tento a je taká, vie byť na tom mlade taký, taký hajzlik, no, že, mm -hmm. že, že, vie sa prepnúť ešte do toho modu, okrem toho, že je skvelý že McDavid je taký introvert totálny, vieš, že, že proste ten, toho Bedarda podľa mňa by, by, mohli viac predať aj tým, mm -hmm. ako sa správa, vieš, mm -hmm. že taký a tým, že ide do Chicago, tak to podľa na tomu vyšlo Vieš, Viete, proste tým originálne, všetky NHL ako parada. Komentoval som ten zápas vo štvrťfinále Kanada vs. Slovensko na 20 keď tam našu dezorientovanú trojicu aj s Brankárom Gajanom pekne povodil. Bol to zápas, kde tak, tak kanadský sa snažil dostať pod kožu, našim hráčom stále tam provokoval a našim mu tam dali párkrát za ucho, čiže to je niečo, čo sa určite páči aj v zámori, že je taký ten drzý štýl, čo možno chýba niektorým našim hokejistom, ale nie je samozrejme len preto draftová jednotka, ale to, aký má prehľad, to je, skutočne je neuveriteľné. Až, že v takom mladom veku vidí hokej takým spôsobom. Vieš, a ešte ty sám vieš o svojich skúsenosti, ako komentuješ tú 20 viac ja rokov, ja si ako dostupnej nejakých pár rokov, alebo aj neviem, 10 rokov, si nepamätám kanadský tým, ktorý bol tak závislý na jednom hráčovi si zober, že keby tam nebol ten Bedard, tak tí naši si mi úplne, že partiu a, vôbec by som sa nečítal, keby postup, aj takto mohli postúpiť, ďaká tomu skvelému Gajanovi, ale že tak rozdielový a dominantný hráč v jednom týme, ja si to ani nepamätám. Hovoríš Adam Gajan, no to je paradox, že idú hrať spolu do jedného tímu. development campe, bude teda opäť Bedard strieľať na Gajana, nie teda proti sebe ako reprezentační oponenti, ale ako spoluhráči. Takisto skvelý príbeh Adama Gajana, najvyššie draftovaný brankár v tohto ročnom drafte, najvyššie draftovaný slovenský brankár historicky. Takže kto bude to ďalší? Jaro Halak. Ja možno aj smerom pre mladých hokejistov dávam radšej takéto príklady. Vieš, lebo Slavkovský, Nemec, Dvorský sú takí odidení. Vieš, to je, to je aj v tom naši, tých našich pomeroch, to sú vlastne hráči, ktorí sú supertalenti. Vieš, že to si pamätáš, keď ste vyhrávali a mali ste nejakého, neviem, či si mali až takého talenta, ale <laughs> videl si, že je niekto odidený a oni vlastne boli odidení dlho. Ale Adam Sikora týmto prácou a Gajan zase tým, ako bol, on veď pred rokom, keby si povedal to meno, tak nik, nikto o ňom ani netuší. Možno Jano Laša, ktorému on aj potom ďakoval, mm. že vlastne pracoval na tých kempoch. V oprade ho nechceli, ani, ani sa nedostal do juniorky, pomocnú ruku mu po, po, podali Miro Lipovský zo Skalice, tam dva roky chytal, ale páči sa mi to jeho sebavedomie, ako bol nastavený. On vedel, že viem, že som taký dobrý, len potrebujem šancu. na tú šancu si počkal a vieš ten príbeh od trojky, mm -hmm. najprv bol štvorka, potom trojka až po najlepšieho brankára na turnaji a teraz som s tým práve dvakrát volal aj pred draftom, aj po drafte a veľmi sa mi páči, ako má ten chlapec nastavenú hlavu. Že vlastne, že není taký, nie je taký uh, arogantný, ale má takú... Američan to volá, že kokines, to, že viem o sebe, že som dobrý a viem, že som v tejto mojej generácii najlepší a chcem to ukázať. Ale že nebudem teraz rozprávať o niekom niečo zlé, ale proste ukážem na tom mladí, že som výborný a ja si myslím, že je neuveriteľné, parádna kariéra, ale k tomu mladému, keď vydrží zdravie a keď sa presadí, tak môže niečo podobné, lebo má všetky tie predpoklady, že je aj vysoký, atletický, vieš, sám to vidí, že vlastne on teraz skôr ho učia, aby bol pomalší. Vieš, on hovorí, že, je že skôr musím... na mieste, aby tam ešte... Áno, nechal. áno, že musím, že, že, je ťažké sa pre mňa naučiť, že nechcem tak ten puk až chytiť. <hý> Vieš, že ho musím chytiť menej, že, že v tej hlave sa prepnú, že vlastne ostať v tej bránke veľký, že to je také tiež alchymia. Mne sa páči to sebavedomie u neho v tom, že má výbornú prácu s hokejkou. Nebojí sa ísť do nebezpečných priestorov. Obleteli svet videa, ako si teda v tej americkej juniorke sa pohráva s obrancami, teraz napadajúcimi hráčmi, spraví si bogničku, rozohra. To potrebuje mať bránka naozaj poriadniku sebavedomia, aby sa do takéhoto niečoho pustil, ale potom, keď to samozrejme ešte počiarkne aj tým, na čo je v tej bránke teda nachytanie, tak preto teda si najvyššie draftovaný. A čo je dobre, bol pred prvým Čechom. Hrábalom si zhopal ale, ale predsa. A ešte mu, naložil asi 15-1 v, tejto. Hrali nhl spolu a hrali proti sebe a potom sa ten český bránkar vyhral, že to preto, lebo nebol na tých 20 a Gajan hral so, so sebou v ránke. Vieš, tak... Áno, áno. Ja keď hrám NHL, tak sa vyhovorím, keď prehrá, že mám mastný joystick, lebo som predtým jedol čipsy, takže to je tiež podobné. Ešte toto, že mi ja som hral a zistil som, že sú tri gombiky na ovládanie hokejkov, tak som to No. Ale <laughs> no, hráš len do tela, ty si taký do štvrtej line. áno, áno Grinder, Grinder a provokovať <laughs> taký, taký, no, no. Dostal sa pod kožu, vieš, tak tými tweetmi. Dobre, no poďme k Dvorskému. Konečne Dvorský, ktorý nespieva operu, ale naozaj výborne sa prezentoval. Už aj v našej extra lige najmladší strelec historicky prekonal Gaborikov rekord v 15 rokoch, Nitredal gól, už na 6 to bolo. No, jednoducho zápis, ktorý máme my radi štatisticky, ale... Čím je možno iný ako Juraj Slavkovský, ktorý bol draftovou jednotkou, má takisto už za sebou podpis mluvy, odohral 4 koľko zápasov v NHL, teraz presne neviem, 40? 40, 40 alebo 42 tak nejak, alebo 45 zhrane. tak nejak aj Dvorský má už teraz takisto podpísaný ten Novačikovský kontrakt, asi nebude hrať v NHL, pôjde zrejme do nižšej ligy. No a aká je tá paralela, možno čo majú spoločné a čím sa odlišujú podľa teba? Odlišujú sa najmä tým, že podľa mňa e, Juraj Slavkovský bol veľký už keď bol mladý a potom sa proste vie, že, že, že on dominoval nad tými rovesníkmi a potom si uvedomil, že keď už je medzi tými mužmi, mm. tak už musí pridať nejaké iné veci. A Dalibor sa tak strašne menil, že keď ten gol keď dal, tak bol ešte taký chudočký chlapček, potom vlastne dorastol do toho a podľa mňa pre mňa má Dvorský veľkú výhodu v Slavko, oproti Slavkovskému, že je center. Vieš, že vlastne s mm. tou postavou, ktorú má, tak je center, je taký ten typický two Hovoria, že Ryan O'Reilly, možno to ľudia poznajú, mm. trojnásobný víťaz Cupu, tiež taký poctivý hráč dopredu-dozadu. A mne celkom so pripomína aj Nika Hichiera, mm. Niko Hišier, vieš, Niko Hišier tiež vlastne draftoval jednotku do Švajčiarska, tiež že tie veci si veľmi plní do, dozadu. A trošku... Uh, taký ten rast mal pomalší ako Slavkovský. Vieš, Slavkovský v tých 17 rokov najlepší strelec na Olympiáde, na majstro sveta. No to, že dostal tú šancu, Dvorského nedostal, alebo si ju údajne nezaslúžil, keďže Korčuliarským nebol na tom tak, aby mohol hrať medzi mužmi. To som počul také názory. Áno, na druhej aj, strane, sem, keď, keď si a... zoberiem, nebudem menovať hráčov, ale minimálne dve mená ma napadajú z tých sveta, ktoré tam boli. A... <síns> no poď, <síns> a... hejter, <síns> daj von. <síns> Povedzme, len <síns> iniciály. úplne niekomu kaziť lebo zapadali do koncepcie. Ja beriem, že tam bol ten časový úsek zlý, vlastne tie majstrovstvá do 18 rokov končili, ja neviem, týždeň preto, po, posledným týždeňom prípravy a ten Dalibor bol asi aj unavený, lebo hral 20 minút, hral uh, tam všetky kľúčové, kľúčové role. Škoda, že ho nedali aspoň do tých posledných prípravných zápasov. Vieš, napríklad mm -hmm. Sikora tak dostal tie posledné dva zápasy a vyletela až na majstrovstvá sveta. A oni potom argumentovali, že nechceli mu ublížiť, že vlastne vie, že keby mu tie majstrovstvá nevyšli, tak by vypadol z tej desiatky a podobné veci, ale uh, akože nakoniec to vypadalo super, len ešte hovorili, že na 20 nebol taký dobrý ako mm. na možno 18-tkách. Mne trošku na 20 vadilo, že, že možno nejakú inú rolu, keby mu dali, vie, že by ho dali tuším s Mešarom. Do <laughs> že, Že tuším s Mešarom ani veľmi nehral, mm. že možno keby, keby ho. Jeho... Oni hovoria, že nemá ten prvý krok, ale ten prvý krok nemá ani Slavkovský, zase nemusíme si klamať. A plus Dvorský, čo som aspoň počul od jeho individuálnych trénerov, že sa zlepšil o 30% v tej rýchlosti, ktorá, ktorá bola, ktorú mal. A Áno, NHL dnešná je iba o rýchlosti, ale zase sú hráči, ktorí, koľko z Mark Stone, ve ten by, keby išiel s vami na partičku, tak by ťa nepredbehol možno. Á, ah, tak dozadu, keby som išiel, tak možno aj. Áno, no, ale jo, jo, keď vidím Korčulova, to je, vieš, to je akože ja fantastický hráč, kľúčový hráč no. Vegas pri Stanley Cup-e. A zase to nechcem, že Dvorský je tak, Dvorský má lepšie Korčulanie, ale myslím si, že, že u ňou bude taká väčšia postupnosť možno ako s Martinom Fehervarim. Vieš, že ten tiež draftovali ho, nedraftovali až tak vysoko, draftovali ho v druhom kole, potom si odohral si tú druhú švedskú ligu, čo si odohral dvorský, išiel do prvej švedskej ligy, potom postupno zváhajal a išiel do NHL, že to nemusí sa nikam ponáhľať. Vieš, že, že, aj teraz spätne, keď si toho Slavkovského uvedomíme, tak pri tej role, ktorú mal, že tam bol iba 4. útoku, tak možno by mu ten laval viac pomohol, mm. že by tam rával veľa minút. A teraz mm. už nemôžu poslať dole, lebo ja keby jasné. ho poslali dole, tak Montrársky fanúšikovia <laughs> fakálne štadión, a štadióna mm. aj neviem čo ešte všetko možné. Čo uvidíme dvorsky, teraz bude hrať teda vo Švedsku, potom uvidíme, či sa dostane aj do AHL, či to už bude počas tej najbližšej sezóny, nie, Je to asi úplne jasné v tejto hey. chvíli, že kedy dostane tú príležitosť, ale určite tú šancu VNHL dostane. Môžeme sa asi zhodnúť na tom, že desiatka draftu, to by sa patrilo, aby sa a hlavne zahral. draftu. raz, áno. A hlavne a... takéhoto draftu, ja. že vlastne... Z najlepších za 20 rokov. Áno, ne? áno. To je, že proste ten draft je taký, že Dvorský, keď bol v tom minuloročnom, tak možno atakuje mm. top 5, top 3 a uh, zase Slavkovský mal problém. dostal by sa mal do desiatky, ale mal by problém sa dostať niekde do 5. Keď si mm. Dober, že ten Mičkov mm -hmm. šibnutý je, bol koľko <laughs> osmička, vieš, že proste, a bol to hráč, ktorý hovoria, že jediný, čo mohol vyzvať Bedarda Adam a Adama Fantilio sme videli na majstrovstvách sveta. A ja, ja neviem, ja sa od Dvorského nebojím. Mm -hmm. To je podľa mňa tak inteligentný hráč, že tak e, všetkými tými vecami, ktoré má atribútmi silné, boli dobrý do defenzívy, že podľa mňa bude dobrý a hlavne... Konečne po rokoch máme prvého centra. Akože to je, vieš, napríklad Marek Rivik, klobúk dole pred ním, úžasný, úžasný, až v tom, jak a pracuje, ale Marek je na tej najšpičkovejšej úrovni skôr ten druhý center. Vieš, že to, to, je, to bolo viackrát vidieť. A konečne tam rastie prvý center, z ktorý môže proste aj tú reprezentáciu posunúť úplne nekam inám. Samozrejme, ešte potrebuje veľa zápasov odohrať, aby bol tým prvým centrom na Marek Rivik. V zámorí nepresadil, nesadol mu ten hokej a uvidíme, ako to bude práve s dvorským, lebo predsa len európsky štýl je odlišný oproti tomu severoamerickému a potrebuje si na to určite nejako, nejakým spôsobom zvyknúť. A v tomto by som nadviazal na ďalšieho slovaka, ktorý sa ktorá umiestnil v prvom kole, 16. miesto, Calgary Flames a Samuel Honzek. Typologicky mi do NHL veľmi sedí, už možno teraz má výborný taký ten čuch pred bránkou, veľmi taký... Tichý zabijak. Presne tak, áno, že zrazu že vidíš v štatistikách, že Honzek dal 2-3 góly alebo 2-3 body za, za zápas a nevidíš ho korčulovať, že by bol najrychlejší na ľade, ale... Potom naozaj sa pozrieť za štatistiky a je tam, už v Extralíke dal takto vlastne góly v Trenčíne. Pamätáš a... si, vtedy bol také vyťahné a... ucho, chudý, vysoký, ani si ho tam nevidel, zra, zrazu bol proste pri goloch a tiež je taký príklad pre tých mladých chalanov, že tiež sa hovorilo, že možno 4., 5., 6. Mm. kolo, keď, keby, keby ostal v Trenčine, to nie je veľká pochola pre Roberta Demeho, pozdravím ho. Mm. <laughs> a e, trošku je to možno pre tie extraligové kluby, tak, tak a oni budú síce argumentovať, že lebo sa vypadáva priamo, tak mladí neostali také žance, ale tiež on aj Martin Mišek, že vlastne posunuli sa do zamorských juniorek a mm. ich to vystrelilo až do prvých dvoch kôl draftu a Honzek sa mi strašne páči tým prístupom, že vlastne ako na sebe máka, vieš, lebo to vždy hovorím takú príhodu, že Martin Ferrari mi rozprával, keď prišiel 16. do Švedska, tak mi rozprával, že, vieš, že, že tam, keď tréner prišiel a dal nejaké cvičenie, tak a odišiel, tak všetci išli, lebo vedeli, že na seba, že išli aj, naplno. A on, že u nás, ty tam by všetci tu klamali, kráti, jasné. jasné. postavili sa do rohu a tak ďalej, že, že, že také to myslenie nastavené tak, že ako niečo oklamať a vo Švedsku je od malička nastavené, že robím to pre seba, aby som to robil naplno. Vieš, a v tomto samom Jonzekovi to je vidieť, že aj na tom draft, NHL Draft Combine mhm. proste bol najlepší v tých neviem, skočnosti, v nejakých viacerých veciach, ale to mal to vážne zranenie. Jo a dokázal sa presadiť a páči sa mi a obidvaja s tým Daliborom Dvorským idú do ideálnej pozície. Že vlastne St. Louis je super v tom, že nie je tam taký spotlight a plus, sú, plus oni radi majú taký radšej, čo hrajú hokej ako Dvorský mm a Calgary konečne vyhodilo dinosaura a sa Satera a proste idú robiť na mladých a idú robiť moderne ten hokej. Keď si spomenul to, že ako u nás vedia oklamať hráči v tréningoch, tak úplne si mi teraz vrátil spomienky asi 15 rokov dozadu. Bol u nás trend na Ružinove teda konkrétne, kde sa po tréningu sme si dali dole iba korčule, príľbu, ale nechali sme si vestu na sebe aj v drese a museli sme ísť vyklusávať ešte 20-30 minút po tréningu alebo po zápase v útrobách Ružinovského štadiona. To je štadion taký, kde vlastne vidíš z jednej strany na druhú cez tribúnu, pretože nie je to také celistvé, ale vidíš tam len nejaké obrysy, že tam chodia. Tak. Tréner samozrejme na jednej strane sledoval, že ako sa teda všetci vyklusávame, ale na opačnej strane nebolo úplne vidieť, či bežíš, ale každý z nás robil iba toto ramenami, a všetci sme kráčali a vyzeralo to ako strašne máme. čiže to je presne ten prípad z toho, že preto tu len frflem o tom a nehráme na Áno, a, a keby si chcel aj ty sám robiť na vyše, tak dosteť povalý bytku Áno, áno, že inkažíš že, že, že toto. Tak, presne, ano, ano. Vlastne. Takže to je bohužiaľ tá naša natúra, aj preto sa nečudia niektorým, že idú preč, kde si toto nemôžu jednoducho Áno, áno, ale musím povedať, že z tejto mladej generácie mám pocit, že sú inak nastavení. Áno, mm. sú tam takí všelijakí ako Ondrej Molnár, ktorý má takú hlavu nastavenú inak a musí sa uvedomiť, že keď sa ten talent pretaviť, ale tá pracovitosť je do tých chlapcov mm. úplne iná. A ten Adam Sikora, to je, akože sám vie, že keď on príde, vysmiatý, neviem čo, teraz som ho zažil na, ok, na, na, na takom letnom turnaji, čo, čo robí Marian Osar, vieš, čo tam je, mm. hrajú plážový futbal a volejbal a tak. A pýtal som sa, že čo sa mu viac páčilo z tých športov. A on mi hovorí, tak sa zamyslel, hovorí, že vieš čo ten volejbal, lebo sme mali viac zápasov. <laughs> <laughs> a tá pokora, ktorá z neho ide, dnes A tak a hlavne to... také, že chce, chce strašne, vieš, že chce vyhrať, mm. a chce strašne súťaživý a aj keď nemá taký talent, mm. tak proste ide, ide, mm. ide cez to To sú pre mňa také príklady, ktoré, ktoré by som vyzdvihla najviac. Vie, že, že tým chlapcom ukázať, že, že pozri, aj tento chlapec, čo nemá taký talent, ani nemá výšku mm. a dokáže sa presadiť proste až na draft. A ten florbal, kam išel aj s Ondrom Molnarom, asi nespomína úplne najlepšie. Bola to vec, ktorá ešte stále nie je úplne doriešená, takže nebudeme asi do toho veľmi vrtať. Ale Ondrej Molnar je v tomto určite možno strašiakom pre ostatných hráčov, pretože na drafte nesledujú len hokejové schopnosti, ktoré má nepochybne určite na to, aby bol draftovaný možno aj v prvých dvoch, troch kolách. Ale sledujú všetko, zázemie, správanie a jednoducho celú osobnosť. No a suma sumárom Ondro nie je draftovaný v tom ročnom drafte. Je, jeden z nemenovaných brankár, ja z menovať, ale lebo sa zlepšil potom a mu, mu, mu tie veci pomohli. Tiež takto veľmi zle dopadlo, lebo bol nejaký priateľský zápas a mal to tak, a ah, vieš, je mi to jedno, neviem čo, dostal 5 gólov a tak ďalej, vieš, a tí, tí scouti to všetko, všetko pozorujú. Oni, mm -hmm. oni proste, to mi aj viacero chlávalo, že tí scouti si také veci dokážu zistiť, ktoré proste, ty si ani netušil, že sa možno niečo stalo, že neviem čo, nejaká mladíčka, mladíčka mm -hmm. sa niekde opil, robil, robil bordel a tak ďalej. A ten Ondro Molnár, áno, hen to, bolo, hen to bol proste problém, čo spravil a čo sa stalo, ale aj to hokejové, že vlastne jemu to strašne ublížilo, že nemohli ísť na tie 18 nemohli ísť na tie 20 čiže tí scouti ho nevideli. Potom prešiel do kanadskej juniorky, kde ne, nedominoval žalbou v slabom týme. Mm -hmm. V tom, v tom, v tom Eri Oters, Martin Mišek, tam teraz, mm -hmm. teraz ide no. za ním, tak Celé, ak sa to skombinovalo, tak ho nikto nedraftoval. A napriek tomu, keď si to zorveš talentovo, tak je možno na úrovni Dvorského. Vieš, že ten chlapec má v sebe to it ktoré hmm. hľadajú. Hmm. Len teraz je že či tá facka mu pomôže, aby sa uvedomil, že ok, tak teraz musím začať robiť nejaké veci inak, alebo potom do, dopadne jak Martin no aj keď dúfam, že nie. Mm, ale dá sa to aj bez draftu, Jonathan Marce Pozerá to je taký, <laughs> pozera sa na kopiu, kdeže, <laughs> bytý praváčik, to je úplne, úplne môj vzor, kom Trophy, takže takisto nedraftovaný no a kam to do teho. To je druhá vec, že, že zase, zase Pavol Regenda, to je ten, je, ten je super príklad, proste, vlastne keď, keď vlastne. si pamätám, to mi košickí novinári hovorili, že, že prišli na nejaké ešte s nejaké let, letné sústredenie začínali, Michalov a hovoria, že to je ten dlho vlastný chlapec tam, <laughs> tak im začal, že oh, to je regenda, to je náš odchovanie, že toho ideme len vyskúšať, že tento je ako 27. Mm, hráč, mm. vieš, tak ho zobrali a potom z rok, jak sa posunul, zrazu bol na Olympiáde, zrazu bol... Zrazu bol na majstrovstvách sveta, kde bol najlepší strelec Slováko a mm. zrazu hral, začal v NHL, vieš. A hrali možno aj viac zápasov, keby tam bol možno nejaký iný tréner a, mm. a tak ďalej. Že to sú ako super príbehy a je to aj ukážka toho, že tie týmy, ak sú nabité tie platové stropy, vieš, a vlastne podpíšeš tých hráčov, tak oni hľadajú do toho 3. a 4. útoku hráčov v Európe, ktorí sú lacnejší a na to, ktorí nepatria právami niekomu inému. Vieš. Mm -hmm. Takže to je všetko taká vec, že stále sa môžu niekam posunúť, že to je, to je super. Ďalší tých hráči, ktorí sme tam mali, Štrbák, Mišiak, Pekarčík, Čiernik, všetko draftovaný, držíme im palce. Asi takto môžeme uzavrieť. Ale môžeme sa vizionársky pozrieť na ten následujúci draft, pretože teraz je celá hokejová i nehokejová verejnosť taká namosaná tým, že aké dva ročníky sme mali za sebou. V budúcom ročnom drafte sa ukazuje možno meno len Jakuba Chromiaka, ktorý by mohol byť môžeme, v druhom, treťom kole draftovaný, ale je tam akási diera. Čo s tým? Áno, no je tam ešte, možno ten Tomáš Pobež, ešte mm -hmm. to, to som počul ako meno Jakub Chromiak, je veľmi šikovný ofenzívny obranca brat Martina Chromiaka. Ale ešte, volal som s Martinom Dendisom, ktorý je trenér 18. aj teraz ich chyba, čaká Hlinka, grecký káb, a ten je tak pozitívne nastavený, že podľa neho aj v tom ročníku sú zaujímavé mená. A pre tých chlapcov je motivácia, ten, kto ročník dal, OK, mal tam veľké mená ako Dvorský, mhm ale ja, dajme tomu Martin Mišiak, dajme tomu J Juraj Pekarčík, aj ten samo Honzek, to vôbec neboli chlapci, o ktorých sa rozprávalo pred rokom prvé, druhé kolo, tretie, ale tým, aký mali silný draftový ročník, tak sa dokázali proste posunúť ďalej. A toto môže pomôcť aj tým našim. A plus sa môžu zviezť na tej vlne takéhoto toho hypu, že vlastne mm -hmm. teraz si si, si, si ura, slovenský OK, dva ročníky silné a tak ďalej, tak ďalší tí okej, tak toto mali napríklad švajčiari, vieš, švajčiari, ktorí sice nevedia prejsť v štvrtfinále, ale dominujú v tých základných skupinách majstrovstiev sveta tak majú tú generáciu tých hráčov, od, teraz čo majú 24-28 rokov a tým sa vlastne oni aj posunuli ďalej. Čiže úplne aby som to nezatracoval, ale akože máš pravdu, nie je to taký výnimočný ročník, ako sme mali tie, dva, ale trošku vieš, ako to je z trochu sa sa podnamlsajú, vieš, a to bude, to bude tak, vieš, to slovenský fanúšik, vieš, buď si hore alebo buď si dole, nič medzi. No nič, pôjdeme sa pozrieť na hlinka grecký kava, potom si o tom opäť spolu pokecáme. Díky, že som si mal pokecať s Áno.